Dobrý deň, volám sa Slavomír Radček a robím reportáž z Hozelca. Ja som jediný poctivý šlapal Hozelec a teraz vám ukážem, ako ďalší traja tlačia bicykle hore Hozelcom. Nech sa páči. David, Filip a Silvo. Názorná ukážka. Tlačia bicykle popri ceste. Všetci traja. Je to hanba. Nech sa páči. Tu vidíte týchto buzerantov. Prvý, Dake nasadol na bicykel, ako náhle uvidel, že ho kamerujem. Dake, ako sa vám tlačilo? Hovorí, že super. Druhý prichádza Rolačko. A Silvester.